Čo sa vám pri novom videu a kde si za Counter-Strike cez server a je to standalone. Rovno si to zahráme, nejdeme zdržovať. Sorry, že nemám cecku, že sa ma to pýtate. My nemám, toto máme tak bla. Tak, dáme o 3 teroristu, sme teroristi. Tento, poď. O, mám bombu, a neviem, ak sa dáva. No to trošku tikšie aj. Mám bombu? Ne. Som zvyknutý na Minecraft, že proste si preskakujem pri tom. Ale oni strieľajú do mňa a ja sa nestrieľam na mňa, čo? Ako sa voláme? Ty tam, ty vysoká, to je to. Dobre. Jo, prvý kill. Druhý. Twerk. Tu si niekde cigan. Tu jak ma mohol zabiť? Ups. To nedomyslel. Začo vyhrávame, lebo sme traja. Dobre, máme bombu. Terrorists. Terrorists. Tak dobre, okej. Tak akú zbraničku by sme si kúpili? Máme 3, 4. A 8, 6. Máme night vision, ale neviem ako katka to je na bočku. Bočka nesí. Nie sú tam fízly? To nevím. To chce kill. Kde ste? Spadni. Si dáme pozor na tie rohy. Jo, dobre. Bomba explodovala a my sme nezomreli. Po tomto by som natočil aj druhý part. Pokiaľ budú lajky. Som sa zlakol, že toto. Že nikto nejde sa ďalej, že všetci idú so mnou. Ty kokos. Ja za to celkom nebojím miestenka. Ja nemusím bať. Ty kokos, to ma jak zabili. Videli ste to? Ja ne.
Jo, vyhrali sme. 3-0 pre nás. 4, 5, 8, 4. To jste zasekli? No pojď sem. Čau! To jako? Ty fizly mají výhodu, že mají ty štíty. Bože, nelaguj. Ty fizly mají výhodu, že mají štíty. A koľko sme? Sme štvrtý. So 4 km a 3 Američany. 2 je paráda. Kilio, really? Stable Lester. Aha, Yuri. Dobra. 3x. B85. Isso. Ja nemám náboje. Som nemal vôbec náboje. To je ako... Zajtra sa vyjde Minecraft, takže sa nemusíte báť. A malo by výjsť buď teraz fakt neviem, ale nebude vôbec lagovať Minecraft. Sa musíte báť, ale asi Eggwars by som dal. Neviem čo vy, napíšte pod komentár. Buď Eggwars alebo Bed Wars, alebo Survival Games, ešte na nenátočili. Alebo Hide on Seek, to sme do... A Plush? Ne, Plush nám je to. To už sa vám neľúbilo. To už nenatáčam. Dva party sú tam, ale neľúbilo sa vám, takže... Ok, ale ideme teraz hrať. Idem sa zaberať dôležitými vecami. Tu sú smrtky. Čau. Čau, tečet. Bam. Čaute, ja som... No? Čo, zjedol si ten jogurt? Áno. A nechceš nič iné? Nie si hladný? Ne. Nechceš? Sorry.
To byla mama. No pojď sem. To si můj, dober. Jsem nemohl poznat ten no to je naša skupina. No to je normálne, tak. O 26 života. Se nabojilo. Nešel by som moc do nich. S dvoma, aby mi tam nestarali nič. A nie, temná. Lucky Wars asi určite nebude na Survival Games. Takže to určite ne. Lucky Wars by sa nedal. Bullet Battle by som ešte dal. Je to polduje bomba. Ale radšej jde preč, keď ho to zabije. Že ho zabije. Dobre. 3, 4, 5, 8, 5. To sa mi páči celkom. Niekedy to bude, že im proste začerniť tento. Načerniť granátky. Ježišmaria, ja som to pustil. Ježišmaria. Nesahám na teba. Moje. Dobre. Bola práca. Čo ma to videl? Tu bujakiču. 4, 8, 3. Dobre. Ja som začal na fúzlanie. Ups, tak nič. Odvolá. Ty kokos, 15 života. Tak ja sa asi s vami budem už učiť, pretože už budem mať tak ako 15 minút. Tak, ak sa mi videjko páčilo, nezabudnite like. Idem sa pri ďalších teroristov. Čau, ahojte.